A zároveň som oznámil, že ak vláda nenájde ochotu alebo spôsob ponúknuť slovenským zdravotníkom kompromis, budem samozrejme zvažovať aj vrátenie konsolidačného balíčka späť do Národnej rady. V skutočnosti som zdravotníkom minulý týždeň slúbil, že ak sa s vládou nedohodnú, konsolidáciu nepodpíšem. Táto podmienka dnes pre mňa bola splnená a preto som sa rozhodol, že o malú chvíľku po tomto stretnutí konsolidačný balíček, teda zákon z dielne vlády, podpíšem. Táto podmienka splnená nebola, ale podpíšem to, lebo som bol vždy zhruba posratý až za ušami. Naozaj chcem z tohto miesta požiadať všetkých o zhovievavosť, trpezlivosť a o pochopenie vážnej situácie, v akej sa slovenské hospodárstvo a hlavne slovenské financie momentálne nachádzajú. Musím dať na záver nejaký akože chápavý blábol, ale reálne týmto podpisom zlikvidujem slovenské zdravotníctvo.